Dobrý večer, dámy a páni. Dúfame, že ste sa doteraz bavili a teraz dá sa tak povedať, že prichádza zlatý klinec programu a to je náš program. Ako prvý sa nám predvedú dvaja spolužiaci v scénke Ebenci, tak nech sa páči, podporte ich potleskom. Ale ešte viac, čo je toto pre Boha? Poďme. Zdravotný stav niektorých z účinkujúcich není zhovievavý na to, aby to zahrali v normálnej forme, tak aspoň takto. Pochválen moja, pochválen. Na veky, Klarika, na veky. Ako moja, ako. A mako jako pako. A ty? Nuda moja, nuda. Klarika, povedz mi, prečo sa tak trápiš? Ženka moja, zase som prišla všetky peniaze. Klarika, len mi nepovedz, že si začala hrať to bingo. Veď keď ja to nemôžem, to je taká nutkavá potreba. Keď ja cítim, ako ma obchádza ten boh mamon, keď ja cítim ten jackpot, keď ja vidím to bingo, tak nič, ani línia, nič. Klarika, mal by si s tým prestať. Vieš, ako dopadol náš farár. Najprv to zasielal bingom, potom ľahké ženy a nakoniec sa stal gigolom. Všetko tomu slúšalo, moja. Veď ja sa nehádam, ale mal by si s tým prestať. Si popožičovala všetky peniaze od dediny a kedy ich chceš vrátiť? No ja sa tiež nepýtam, ako sa ti darí na tom odvykacom protidrogovom oddelení. Ale veď dobre. Ja som už 2 hodiny čistá. Na rozdiel od teba to mám pod kontrolou. Pod kontrolou, hej? Hej! No čo budeš variť dneska na obed, moja? Knedľu? Nie, perník. Bingo! A Ebenci? Máme pre vás teraz dobrú správu, práve sa nám potvrdila účasť jedna mexická kapela s názvom Dlhá tortila a predvedie sa nám s pesničkou Volare od Gypsy Kings. Nech sa páči. Penso che un sogno parasito non volverá más y me pintaba las manos la cara y de improviso el viento la vida me llevó y me hizo volar al cielo infinito. Volando, volando, volando,
dovolte, aby som vás uviedol do ďalšej scénky. Toto je aj výzva pre slobodných pánov. Predstavia sa nám najkrajšie dievčatá z Oravy. Preto sa aj táto súťaž volá Miss ZTS 2011. Tak dúfam, že naše sústružičky a iné zvery podporíte potleskom. Ďakujeme a nech sa páči. Prosím porodcov na pódium. Vidíme nachystanú prvú súťažiacu v nočnej, večernej robe. Je to zvodné dievča, mohlo si oholiť nohy, nemuselo, je to pravda. Ale predsa prišla. Prosím, potles! Úžas! Nádhera. Poprosím druhú súťažiacu. Nádherná blondiava, príjemná na samé večery, na osamotené večery, nádherné okuliare, doplnené krásnymi silonkami od Gucciho. Prede nám ešte niečo. Tak to som už nevedel, ja čo toto bude. Ďakujeme. Poprosím tretiu súťažiacu. Potlesk. No táto súťažiaca mohla trošku schudnúť do tých šiat, ale vyzerá dobre, no. Nádherné nohy, vidíte, roherač pozor. Ďakujem, poprosím ďalšiu súťažiacu. Tak toto sa budete tešiť teraz. Nemali sme mať tu promedávku plavkáň, ale potlesk! Nádherná dievčina pre Boha. Ukážeš nám, čo máš potom? Potlesenú? Potom? Dobre. Ešte ma nájdeš. A taký predklon. Ďakujeme. Porodcovia sa zhodli jednoznačne na 5. Vyhrávaš, dievča, zatiaľ. Poprosím ďalšiu súťažiacu. Ďalšia roba. Dúfam, že ho oceníte potleskom aspoň. Nádherné husté vlasy. V tom bojovníku málo dievča takéto husté vlasy. Ale nádherná. Kde sa pomáhaš, dievčina? Počkaj, ja mám taký pocit, že sa ti niečo húbe počatami pre Boha. Ojojoj. Ty si pomýlila súťaž, dievčina, počúvaj. Poprosím ďalšiu súťažiacu, ale už dúfam, že ženu. To je vidno aj gačky. Extravagantná farba, to sa teraz nosí. Krásne mini šaty. Gačky si mohla dať biele, dievčatko. Nech sa páči ďalšia. Tu máme pravého strojára, ale to tiež nepatrí do tejto súťaže, ale veľký potlesk. Marek Sústružík, Collection 2011. Úžasné číro mal. Nádhera. Máš tetovanie? Počúvaj. Dobre. Poprosím ďalšiu súťažiacu. To je zlatý kniaz programu, nádherne nafarbené dievča, veľký potlesk, nádherná lička, úžasné ladné pohyby. Ja sám na kolena pre dievčinou. Nádhera, ďakujem. Poprosím ďalšiu súťažiacu. Nádherný setík. Nádherné štetiny. Rozopínať sa zase nie je.
Vážený pocit. Ešte máme nejaké súťažiace? Tak ich poprosím. Nádherné, nádherné. Až tie čišničky sa ti trošku nehodia, počúvaj na devča. Úžasné molivy. Ale čišničky si mohla do inej súťaže, počúvaj. Ešte tam na koho máme? Tak vás poprosím, súťažiaci, nech si tu dolu. Poprosím porotu, nech sa rozhodne, ktorá súťažiaca je ich paninka. A zatiaľ skúsime Miss Sympatia. Čo poviete, pán rediteľ, ktorá sa vám najviac poznáva? Asi tá prvá. Prvá v nočnej robe? Keby sa vedela lepšie malovať, bolo by to dobré. Ale je tam nádherná. Čo si myslíte ďalej? Idem sa pýtať pánov, nejdem sa pýtať dám, radšej. Čo si myslíte, pán Klempaj? Ja si myslím, že to druhá veľká. Tá druhá veľká? Veľká? A mne osobne sa to nepáči, neviem ako vám. A vy, pán Banáš? Šedivá. Šedivá? Som počul, že odtiaľ to chcete kontakt. Takže nemám problém zriešiť takto číslo. Čo si myslíte vy? Myslím, že to bolela. Teraz ktorá? Tá prvá? Tá je moja panika, nechcel som to takto hovoriť. Chcel som to povedať až po ukončení tejto súťaže, ale máže mňa vodevča, ozvi sa. Ešte sa opýtame niekoho z ľudu, či sa niekomu niekto páčil. Napríklad vy, čo poviete? Keď ma nejakú faninku preboha, si nádherné vrastené ženy, nie? Všetky, ale to je poligamia, viete. Myslím, že v štáte, tak to je zakázané, tak si vyberte. Číslo 1, 10 máte na výber. Tretia? Ktorá si tretia prihlása? Ste si mohli chučiu, preboha. Dobre, ďakujem za Miss Sympatia a teraz nadišla porota. Ako sa rozhodla, poprosím pomocníka. Otvor to. Takže výherkyňou tohto večera sa stala dáma číslom 4. Veľký potlesk pre dámu v plavkách. Teraz nadišla chvíľa, neviem, či to je zhoda náhod, ale zasa to je pre slobodných pánov. Táto scénka sa volá Základy randenia. Tak voľní páni, slobodní páni, vyťahujte si papier, pero a píšte si, ako zaujať nejakú ženu. Takže poprosím môjho experimentálneho kamaráta. Takže ideme. Je veľmi dôležité, keď dievča otvorí dvere, aby ste nevyzerali ako úplný idiot. Najlepšie sa tváriť so záujmom na niečo úplne iné. Je veľmi dôležité okamžite povedať, ako je to veľmi slušný. Ale neprehnajte to. Pri predstavovaní rodičom nemusíte byť až príliš osobní. Keď budete odchádzať, tak odvedte dievča k vášmu autu a nezabudnite jej otvoriť dvere. Posaďte sa do auta, pripnite si bezpečnostný pás a môžete ísť. Existujú rôzne spôsoby, ako šoferovať. Keď budete šoferovať takto, alebo takto,
tak si radšej vezmite taxík. Keď prídete ku reštaurácii, tak zaparkujte, vypnite motor a vyjdite z auta. A odprevajte dievča do reštaurácie. Nezabudnite odsunúť stoličku. A privolať čašníka. Úplná neznalosť vína nepôsobí veľmi dobre. Ale ani prílišná. Keď vám jedlo prinesú na stôl, tak nie ste príliš rýchlo, ale ani príliš pomaly. Ďalším veľmi dôležitým bodom je platenie účtu. Takto je to správne. A takto je to zasa úplne zle. Po príjemnej sympatickej večeri nasleduje diskotéka. Nenodene sa postavte a tvárte sa sexy. Takto je to dobré. Takto je to horšie. A takto to už aj nemôže byť. Popri postoji je veľmi dôležitá aj tanečná technika. Väčšina ľudí tancovať nevie a pohybuje sa buď príliš veľa, alebo príliš málo. Niektorí tancujú, ako keby im vietor šľahal do zadku, alebo im zo zadku vyliezol. Ak už všetci prestali tancovať, je to znamenie, aby ste šli domov. Keď už budete u vás doma, tak sa musíte uvoľniť. Vaše dievča bude takisto nervózne, ako aj vy, takže nebude potrebné vytvárať nejaké špeciálne úsilie. Nasleduje púšťanie hudby. Síce sami nevieme poradiť, aká hudba je tá správna, ale dýchovka to určite nie je. A za žiadnych okolností sa nechovajte svojim stereom. A teraz prichádza tá chvíľa, na ktorú sme všetci čakali. Zvádzanie, ale to si preberieme až na budúce. Tak aspoň nové rady, nejaké rady. Takto je to správne. A takto je to zasa úplná katastrofa. Ďakujeme, veľký potles, poprosím. Prichádza tanečné číslo v podaní 4. A triedy a predstavia sa nám mažoretky. Nech sa páči, poďte na pódium. Privítajte ich obrovským potleskom, už naprete ich hroby.